No a brodíme sa. Čo? Ale tu je to zastávané, tam neprejde. Tak to je a dosť blbé. Monika, ty to zvládneš. Tak kamerujem. Monika, jaká opica. Nemá, ty však si naoblíkaná. Áno, ale už Počkaj, idem aj ja, to bude ešte len brodenie. Bohatstvo ja si napichnem aj nevím čo. Počkaj, ja to mám komplikovanejšie, ja mám handicap. Kokos, jaká som... Ale ja som sa jak poprvalila do... Hej, kade si sem vlezla? Taká otázka. No vidíte to, kade mám lezť? No nechápem. Bohatstvo, ja to poláme. Hej, to si podlezla, alebo čo si s tým toto urobila? Počkaj, to musíme dokumentovať, jak ja lezem. No dobre, serem na to. Počkaj. Podblíž. Ja sa tu. Ber. Kameruješ. No pod. Neobesaj sa. Počkaj, Suliačo. Prčiť také jamy. Dáme si padne do potoka. Kaďo to bude jednoduchšie. Tádze? Alebo tádze. Asi tádze, že? O, asi to tak môže byť. Ideš prvá. A pokračuje naša cesta brúdenia po... Sme to... Po háji. Po zelenou. In the Rnčárovce a Linč. Áno. Počkaj. Zvládli sme to!